Potom povedz, kedy brzdí. Ja viem kedy. Tak aby ste nevyleteli. Super to. Dobre. Klopíš? Alebo klop. Jedno to. Ty kokšo, ako to ide rýchlo! Bude aj tunel. Wow! Pozor, taký to. Druhá. Tunel ide. Pozor, padák. Jeden. Pomal. Pomal. Ty kokšo. Teraz chytíme sa len túto tyčky. Ja vás Dobre. pripojím. Nekydajte sa iba páky, dobre? Dobre. Takže páky sa nemáme držať. Ne? Ani páky, ani toho vodu. Ja, že nás pripojíte, dobre? Takže, OK. Smrť! Ideme. Tuka ide sama. Ty kokšo! To bol smrťak, Čo bačulko! by málo ešte išlo? To bol smrťak! No málo to išlo. Nešlo to málo, to podľa mňa Ty si veľa. brzdila. Ty brzdila, som ťa videl. Hej, a nepôjdeme spolu radšej? Ne, jedenkrát dám len ty samú. Tak dobre. Ukáž, aký to bol smrťak. Ahoj, bol to smrťak! Hej, ale až na Jedenkrát konci dáme samých, dobre? Čo na konci? Že dáme, že sami. Dobre? Až na konci dáme, že iba ja sama a ty sám, dobre? Až na konci to dáme, dobre? Ne, teraz ideš ty jednu jazdu sama. Múko. Aby si to vyskúšala. No potom ja Ale čo tiež, ak vyletím? no to ja tiež pipnem jednu jazdu si len pre seba. Čo ak vyletíš? No tak, keď vyletíš, vieš, že si išla moc rýchlo, že si nebrzdila. Keď vyletíš. No aj celé kríži mám otlačené. Však to je normálne smrťak, Ale bačulko. čo by, perfektne to ide, len občas musíš brzdiť. A tam hlavne ten skokaňak, vieš, ako by sa na tom skokaňaku dá vyskočiť, len už to musí mať pomakané a potom. Takže ešte dáme 5 jazd a Zlatko druhý. Naspätočnej. Sami pôjdeme? Ale nie sami, prosím. Prečo nie sami, prosím? Takto, tam sme išli. Áno. Ja